Volám sa Otokár Grošek. Už 45 rokov pracujem na Fakulte elektrotechniky a informatiky. V súčasnosti som ešte riaditeľom Ústavu aplikovanej informatiky a matematiky. No a vyučujem tu ako profesor na vysokej škole. Tá kryptografia alebo kryptológia, čo je teda veda ako celok, potrebuje vedomosti zo strašne veľa vedných odborov. Ja osobne som skončil na vysokej škole pravdepodobne za matematickú štatistiku. Potom som robil aspirantúru alebo doktorantské štúdium z algebry, z teórie pologrúb. Potom som tu na nejaký čas vyučoval stochastické procesy v súvislosti s riadením. A toto všetko, tieto vedomosti, som mohol zhmotniť práve v tej kryptológii. A v tom 83. roku to bol práve rok, kedy tá kryptológia vyšla tak z takého tieňa, z takého ústrania, že to bolo všetko utajované. Tu máte aj vôbec prvý zborník, ktorý tam vydali v Nemecku. To sa aj inak trošku volalo, to bolo v roku 82. Tým sa vlastne toto môžeme kľudne považovať za dátum, kedy sa tá kryptológia otvorila tej verejnej komunite. No ja som sa na to pozrel a zistil som, že ma to úžasne zaujíma, že tam môžem uplatniť všetko to, čo som sa doteraz naučil. Tak som v tom 83. roku konvertoval na tú kryptológiu, začal som sa tu venovať, založil som tu taký seminár a tak sa to postupne rozvinulo, potom som nadobudol nejaké medzinárodné kontakty, konferencie a potom sa to už viezlo, prišli výsledky, začali sme vychovávať študentov a tak ďalej. Potom to už išlo, jak po masle by som povedal, to už potom to bola taká priamočiara cesta. Nie som len vedec, som aj pedagóg. Ja som neni tak ten čistý vedec z akadémie, ja som aj pedagóg, dokonca možno, že viac pedagóg ako vedec. Pre mňa to znamená istú slobodu. Slobodu v myslení, istú slobodu v narábaní so svojím časom. Jedna z takých vízií, ktorej sa venujem vo voľných chvíľach, je práve faktorizácia čísel. A tu ide o to, že to je taký ten známy príklad, že ľahko sa vypočíta, že 3 krát 5 je 15, ale keď vám dám vstup 15 a nájdi tú trojku a peťku, tak to patrí medzi také dosť ťažké úlohy v matematike, hlavne keď tie čísla sú obrovské a keď sú vhodne zvolené. A toto je zvýraznenie takého počítania modulo n, keď to n je rovné súčinu dvoch prvočísiel. Toto je tá algebraická štruktúra tej pologrupy, hovoríme tomu, tej pologrupy, tá sa rozkladá tu na dve grupy a dve pologrupy. A to je tá, a ja verím v to, že raz sa musí nájsť nejaká cesta, ako tú úlohu riešiť aj pre veľké n. Toto je jedna z takých vecí, ktorá mne v úvodovkách vŕtá hlavou, že ako na to. Je samozrejme aj veľa iných problémov, ale toto je taký problém, ktorý mi najčastejšie leží v žalúdku, že aspoň trošku s tým pohnúť nejakým smerom. Profesor Grošek je jedným zo zakladateľov a koordinátorov stredoeurópskej série konferencií o kryptológii. Viedol a úspešne dokončil projekt NATO s názvom Secure Implementation of Post-Quantum Cryptography. V novembri 2018 bol tento projekt vyhodnotený ako najlepší projekt 10-ročia vedeckého programu NATO, veda premiéra bezpečnosť v oblasti kybernetickej bezpečnosti. To bol potlesk pre oceneného v kategórii osobnosť medzinárodnej spolupráce profesora Otokára Grošeka. Proste je to trošku ako taká droga. Niekto zbiera známky a niekto rieši takéto problémy, ako ochrany bezpečnosti. Algoritmus v kryptológii by mal byť bezpečný aspoň na 15-20 rokov dopredu.
A niektoré tie odhady hovoria, že práve za takúto dobu by mohli byť na stole také reálne použiteľné kvantové počítače. Takže je najvyšší čas, aby sme sa na to pripravili a my sa snažíme teda odviesť tú svoju prácu a aj informovať kompetentných ľudí, ktorí majú na starosti napríklad obranu štátu, že tak toto treba, toto je tá správna cesta, toto treba urobiť. A to sa dneska stáva alfou a omegou obrany štátu. Teda nie je nejaký vojak, ktorý stojí na hranici, ale kvalifikovaní odborníci, ktorí chránia náš kybernetický priestor. To je alfa a omega. Bez toho sa neochráni žiadna atomová elektráreň, žiadny zdroj pitnej vody, žiadna elektráreň, nič. Takže toto je ten základný kameň, na ktorom budujeme aj tú našu výuku tých študentov. Ono tá, povedzme, tá matematika, tá matematická časť tej kryptológie, ona veľmi predbieha dobu. Našťastie tu v tej oblasti tej kryptológie sú tie intervaly není také obrovské ako možno v iných oblastiach matematiky a tu máte veľkú šancu, že vidíte ešte počas svojho života to uplatnenie svojich výsledkov v praxi a to potom tak samozrejme poteší, keď poviete, aha, tak toto som urobil ja.